WebJet 2023-40 prináša množstvo zmien. V tomto videu vám ukážem tie najzaujímavejšie. Verzia 2023-40 obsahuje veľa zmien. Keby ste mali čas, môžete si to samozrejme prečítať na dokumentačnej stránke .webjet cms.sk, kde je kompletný changelog aj s technickými informáciami a so screenshotmi všetkých zmien, ktoré sme realizovali. Začal by som vylepšeniami používateľského rozhrania, kde sme zväčšili okno pre nastavenie aplikácie, pridali sme rýchle vyhľadávanie záznamov podľa ID a do prieskumníka sme pridali zaujímavú funkcionalitu vyhľadávania súborov. Ja vám to všetko budem samozrejme aj ukazovať. Keď máme v stránke takto nejakú aplikáciu a chceme upraviť jej nastavenia, klikneme na okno. Teraz toto okno je väčšie, prispôsobuje sa rozlíšeniu. Vidíme tu, že tu je viacero fotografií, takže jednoduchšie vieme s tým oknom pracovať oproti tej pôvodnej verzii, kde to okno bolo veľmi malé. Čo sa týka vyhľadávania podľa ID, ten problém nastáva, ak v jednom priečinku máte strašne veľa stránok alebo takých nejakých záznamov v datatabulke. Vidíme, že tu je 29 stránok, je to kôž, ale mohli by to byť nejaké novinky. Ak zadáme ID stránky, WebJet prvých 5 stránok prehľadáva a zobrazuje vám ich, a keď nenájde ani na 5. stránke daný záznam, tak použije filtrovanie. Čiže my sme pridali aj filtrovanie podľa ID záznamu. Nevýhoda je v tom, že teraz nevidíte, na ktorej to je strane, ale vieme zobraziť aj záznam relatívne rýchlo, ktorý je na aj 50. alebo 500. stránke, mali sme aj taký príklad. Je to výhodné aj v tom, že potom viete ľahko vyhľadávať podľa tohto IDčka, čiže priamo aj sem do IDčka viem zadať 66706 a automaticky a hneď sa mi vyfiltruje tento záznam, čiže aj napríklad v audite alebo niekde. Čo sa týka toho prieskumníka, tak je to super funkcionalita. Keď chcem do stránky vložiť nejaký obrázok, viem, že niekde existuje, dám média všetkých stránok, ja neviem, obrázky alebo fotogalerie alebo kdekoľvek. Chcem vyhľadať obrázok, chryzanténu. Keď dám hľadať tu, tak mi to vyhľadá len v tom danom priečinku, kde sa práve nachádzam. Keď dám hľadať aj v podpriečinkoch, nájde to aj v podpriečinkoch. Vidíme, že to tam máme nejakú duplicitu. Tu na dole vidíme aj URL adresu Images Gallery Test Chrysanthemum. Tento sa nachádza priamo v Image Gallery s Chrysanthemum. Takže keď viem, že mám nejaký obrázok s nejakým názvom, veľmi ľahko ho viem vyhľadať a vložiť hneď takto do stránky. Pokračujem v zmenami v aplikáciách. Začnem bannerovým systémom, kde sme pridali obmedzenie pre zobrazenie podľa stromovej štruktúry stránok a podporu pre vkladanie videobannerov. Vytvorili sme novú aplikáciu HTTP hlavičky pre definovanie HTTP hlavičiek, hlavne bezpečnostných. V médiá sme začali filtrovať podľa aktuálne zvolenej domény a pridali sme možnosť použiť voliteľné polia. Poďme si to aj ukázať. Začnem bannerovým systémom. Keď vytvárame nový banner, tak typ bannera pridala sa možnosť video, kde vlastne do nastavení viem pridať odkaz na MP4 súbor alebo priamo na YouTube video. Ja tu mám aj takéto ukážky, aby sme to hneď videli. Čiže tu máme odkaz na nejaké lokálne video MP4, alebo to môže byť odkaz na YouTube video, ktoré je vlastne priamo na nejakej konkrétnej stránke. Tie videá sa potom aj priamo zobrazujú, čiže keď si kliknem, tu mám pripravené 4 ukážky. Je to klasický videobanner, on sa hneď začne prehrávať, čiže ten banner, ktorý máte vložený do stránky, sa začne hneď prehrávať. Máme aj YouTube video. Vidíme, že beží. Podobne sme to doplnili aj do obsahového bannera. Tam, kde sa zadáva priamo odkaz na súbor, je možné zadať aj video, čiže aj v obsahovom banneri je možné používať videa. To nie je úplne prehľadné, ale vidíme, že v obsahovom banneri máme definovať nejaký sekundárny nadpis, nejaký dodatočný text a nejaké 2 tlačidlá, na ktoré to vie aj reagovať. To isté nám funguje aj pri YouTube videu, čiže máme v pozadí YouTube video a odkazy sú funkčné. S YouTube videom je problém možno, že v pomere strán, respektíve všeobecne pri tých videách je problém s pomerom strán, že treba si tie videá predpripraviť tak, aby k tomu banneru nám to sedelo. Čo sa týka ďalších nastavení, tak vlastne pre každé video v sekcii obmedzenia viete pridať adresáre a web stránky, do ktorých sa vlastne to video bude zobrazovať. Čiže keď nastavím, že sa toto video bude zobrazovať len v sekcii produktová stránka a je v nejakej kategórii, tak vlastne v iných sekciách a podsekciách sa nebude zobrazovať. Čiže keď sa nastavím produktovú stránku, tak samozrejme to znamená, že to video sa bude zobrazovať aj v podadresároch tejto sekcie.
Čo sa týka aplikácie HTTP hlavičky, je to nová aplikácia. WebJet doteraz umožňoval nastavovať HTTP hlavičky pomocou konfiguračných premenných, ale tu sme pridali samostatnú aplikáciu, čiže keď potrebujeme napríklad nastaviť možnosť X-Frame Options na nejakej konkrétnej URL adrese, je to znova začiatok URL adresy, tu je to aj popísané, tak vieme definovať názov hlavičky, jej hodnotu a prípadne nejakú poznámku, ktorú si my tam definujeme, ktorú tam potrebujeme vložiť. Podporuje to aj makra, napríklad meno inštalácie, doménové meno, čiže je možné do tých hlavičiek generovať aj podľa aktuálnej domény alebo mena inštalácie nejaké doplnkové informácie. Tie hodnoty nájdete samozrejme aj na dokumentácii, je to v sekcii nastavenia HTTP hlavičky. Posledná zmena je v médiách, ako som už hovoril, keď sa prepne domena, napríklad na tento mirroring prepneme, tak budeme vidieť už len médiá v tej danej domene. V predchádzajúcej verzii sa vlastne tie médiá, keď som si bol v sekcii správa všetkých médií, tak som videl všetky médiá. Čo je ale zaujímavejšie, ďalšia funkcionalita, že sme pridali voliteľné polia, takže ak potrebujete k médiám na vašej implementácii doplňať nejaké ďalšie údaje, tak to veľmi jednoducho viete konfiguráciou voliteľných polí. Tie polia môžu byť rôznych typov, ja tu mám ukážku nejaký autocomplete, dátum, výber obrázku, výber odkazu, nejaký boolean parameter a tak ďalej, čiže to už si viete nakonfigurovať tak, ako sa iné štandardné voliteľné polie dajú nastavovať. Aplikáciu SEO sme prerobili do nového dizajnu nových tabuliek a grafov a pridali sme aj novú verziu získavania informácií o pozícii kľúčových slov. Pôvodná verzia používala Google API, ale to už technicky dnes nie je možné použiť. Prerobili sme aj aplikáciu novinky do nového dizajnu a prekladových kľúčov v sekcii chýbajúce kľúče sme pridali dátum a URL adresu, kedy bol naposledy detekovaný chýbajúci kľúč. Zase si to všetko ukážeme. V dokumentácii samozrejme je celá dokumentácia k tomu SEO modulu a akým spôsobom to funguje. Tu je najdôležitejšia zmena v tejto sekcii vývoj pozícií kľúčových slov. Robí to tak, že na vami zadefinované kľúčové slova a doménu identifikuje, na ktorej pozícii sa táto kľúčové slovo nachádza vo výsledkoch vyhľadávania v danom definovanom vyhľadávači. Čiže tuto vidíme, že keby som išiel na bind.com a zadal redakčný systém WebJet, tak stránka www.intervey alebo doména www.intervey bude na 4. mieste, redakčný systém WebJet bude na 5. mieste s doménou WebJet CMS. Čiže vidíme to rôzne domény a rôzne pozície kľúčových slov. V minulosti sme tieto informácie získavali priamo cez Google API, to už Google zakázal, že prešli sme na používanie služby serpapi.com, kde aj vo verzii zdarma je možné získavať určitý počet výsledkov, takže keď sa na tejto stránke zaregistrujete, v dokumentácii popísané aj akým spôsobom získate API kľúč a ten nastavíte do WebJetu, tak budete vedieť identifikovať alebo určovať pozície vami definovaných kľúčových slov, ktoré si sami definujete v rôznych vyhľadávačoch. Aplikácia novinky bola tiež prerobená do nového dizajnu. Využíva to dnes technológiu takú istú, ako je to pri editácii webových stránok, len sú tu trošku inak stĺpce definované, tie si samozrejme viete aj vy prispôsobiť. Vidíme, že tu je priamo vidieť obrázok, je tu nejaká anotácia a tak ďalej. Názov novinky, čiže nie je názov web stránky, je to z takého pohľadu používateľského. WebJet dnes vie detekovať automaticky všetky priečníky, v ktorých sa vám nachádzajú novinky, čiže tie sa dajú filtrovať aj tu na podľa zoznamu, alebo cez konfiguračnú premenu viete nastaviť ten zoznam, ktorý sa tu dá definovať. Ja keď si otvorím nejakú stránku, tak to funguje úplne rovnako ako vo web stránkach, ale ten prístup je zjednodušený, nepotrebujete sa preklikávať cez nejakú stromovú štruktúru alebo dať len používateľom, ktorí potrebujú editovať nejaký zoznam noviniek, prístup len do tejto sekcie bez ohľadu na tú stromovú štruktúru stránok. V chýbajúcich prekladových kľúčoch, ako som hovoril, sme pridali dátum, čiže vidíme, že kedy napríklad tento chýbajúci kľúč bol naposledy získavaný a aj na akej URL adrese, tak to viete ľahko identifikovať, kde tie chýbajúce kľúče sa nachádzajú, na akých URL adresách, prípadne identifikovať nejaké aplikácie a komponenty, kde ten chýbajúci kľúč sa použil. V aplikácii Proxy sme pridali možnosť vytvoriť proxy pre REST služby. Častokrát sa stáva, že máte v nejakej vnútornej sieti
službu restovú, ktorá poskytuje nejaká, alebo bolo by vhodné, aby poskytovala dáta pre webovú stránku, takto cez proxy aplikáciu vo WebJete viete jej výstup posúvať smerom na frontend, na nejakej vúečkovej aplikácii alebo do JavaScriptu. Do zrkadlenia štruktúry sme pridali možnosť prekladať aj telo stránky, čiže dá sa prekladať celý text, ktorý v stránke máte a vytvoríte ju, a hlavne sme rozšírili možnosť identifikácie automatického prekladu, aby systém vedel, že či ešte môže, keď vy upravujete naďalej tú slovenskú verziu, či ešte má stále doprekladávať tú anglickú, alebo tá anglická už bola nejakým spôsobom upravovaná a tým pádom vlastne by už nemal do nej zasahovať pri automatických prekladoch. Znova si to ukážeme. Tu máme aplikáciu Proxy, kde je vytvorený proxy s názvom Todos na URL adrese Todos, ktorý smeruje na JSON placeholder, nejakú restovú službu. Tu samozrejme môžete mať či už vo vašej vnútornej sieti alebo niekde vonku, to je jedno akým spôsobom sprístupnenú. Čiže ja dnes, keď zavolám demo WebJet CMS Todos, tak vidíme, že tu sa nám vrátil výstup z tejto restovej služby a ja tento výstup viem použiť v nejakej mojej aplikácii alebo v mojej časti vo WebJete. Zrkadlenie štruktúry umožňuje už prekladať aj celý text. Ja tu mám predpripravenú verziu, kde v anglickej verzii tento text vidíte, že je ešte pôvodný, čiže otvorím si slovenskú verziu, mám tu definovaný text, kliknem na uložiť a teraz prebehne aj preklad toho textu do angličtiny. Vidíme, že sa zmenil dátum, čiže keď si otvoríme túto stránku page name, translation, blablabla, čiže tento text bol preložený. V predchádzajúcej verzii preklad sa vykonával len na začiatku a potom už vlastne, keď bola stránka existujúca, už sa predpokladalo, že tam niekto manuálne zasiahol a preklad sa už ďalej nevykonával. V tejto novej vylepšenej verzii sami detekujeme, že či používateľ reálny zmenil na tej stránke niečo. Vidíme, že táto anglická verzia sa vytvorila pod používateľom Autotranslator. Ten sa definuje v konfiguračnej premennej Structure Mirroring Autotranslation Login. Automaticky je prednastavený toto autotranslator, čiže technicky vám stačí vytvoriť používateľa autotranslator alebo teda zmeniť túto hodnotu a potom automaticky pri vytváraní zrkadlenia pri prekladoch sa použije tento používateľ. Keby som už v tejto anglickej verzii teraz vykonal ja zmenu ako tester Playwright, ktorý som tu teraz prihlásený, tak ten preklad by sa automaticky zastavil a už ďalšie zmeny v slovenskej verzii by sa neprenášali. Umožňuje vám to vytvárať štruktúru, teda najskôr si povytvárate celú štruktúru, postupne začnete plniť slovenskú verziu a tá anglická sa vám bude aktualizovať, až kým neprejde nejakou vašou revíziou, že skontrolujete v anglickej verzii, áno, ten preklad je správny, všetko je OK, tu naupravíme tumorov veľké, uložím to a v tomto momente by sa ten automatický preklad zastavil a už by sa ďalej anglická verzia neprekladala. Poďme ďalej na bezpečnosť. Z WebJetu sme odstránili staré alebo nepoužívané súbory ešte z verzie 8. Bolo tam ešte nejaké veci vo Flashi, množstvo takých rôznych drobných súborov. Dúfajme, že pri aktualizácii sa vám nestane, že vám niečo prestane fungovať. Ak by taká situácia nastala a používali by ste súbor, ktorý my sme už medzi tým odstránili, lebo ho v generickom WebJete nepoužívame, tak musíte si ho zobrať do vašej inštalácie z nejakej staršej verzie WebJetu, vytiahnuť ho odtiaľ a použiť. Poopravovali sme knižnice, ktoré mali zraniteľnosti, aktualizovali sme ich, tie knižnice, ktoré už majú opravu a zaviedli sme pravidelný test nástrojom Acunetix, čo je cloudová služba, ktorá robí bezpečnostné testovanie. Tu na tomto screenshote vidíme, alebo to je teda živý systém zraniteľnosti, ktoré sú identifikované. Ten test prebieha na týždennej báze, dáva nám odtiaľ nejaké výstupy, čiže vidíme aj počet zraniteľností kritických a menej vážnych a informačných. Takže tak, ako sa vlastne do WebJetu implementujú nové funkcie alebo rozširujú sa, tak hneď vidíme aj možné zraniteľnosti, ktoré sú. Testuje sa to teda aj v administrácii, čo je dôležité povedať, že nie je to len nejaký frontend, ale priamo aj celá administrácia. Zlepšili sme aj bezpečnosť prihlásenia. Ako náhle zadáte 5 nesprávnych pokusov, tak bude blokovanie nie štandardných 10 sekúnd, ale 60 sekúnd, takže hádanie hesla je tiež spomalené. Z pohľadu systémových zmien najdôležitejšia časť je prechod z knižnice Struc na Spring. Knižnica Struc je vo WebJete od počiatkov, je to taká prvá model view controller knižnica, ktorá sa v Java svete používala. Už dnes nie je taká rozšírená alebo
podporovaná, takže my postupne prerábame všetky veci, ktoré boli v Stratse spravené na Spring. Týkalo sa to hlavne administrácie, prípadne ešte nejakej ankety, prihlasovania a tak ďalej. To všetko už postupne prerábame do Springu. Čo je zaujímavá zmena v režime Cluster Auto, kde sa získava názov nodu z hostnameu, vieme získať jeho názov aj z jeho konca. Ten identifikátor toho klastra sa používa nejakých 6 alebo 8 písmen, štandardne začiatočných, lebo sa predpokladá, že to je doménové meno servera.domena.com, ale v Kubernetese to je práve naopak. Ten hostname sa líši práve niekde na konci, takže pridali sme možnosť definovať pre Kubernetes cluster použitie konca z hostnameu. Pre Oracle sme pridali prihlasovací trigger, ktorý nastaví vyhľadávanie bez ohľadu na diakritiku, čiže keď vyhľadávate v datatabulkách alebo v nejakých údajoch, tak aby sa hľadalo bez ohľadu na diakritiku aj veľkosť písmen. Čo je taká najdôležitejšia zmena je príprava na prechod na Javu 17. Na úvodnú stránku po prihlásení sme pridali takú červené upozornenie, ktoré vás varuje, že ak budete aktualizovať už v ďalšej verzii, tak budete potrebovať mať na serveri Javu 17. Sú na to rôzne ohlasy, niekomu sa to nepáči, že to zobrazujeme, dá sa to vypnúť, keď si pozriete dokumentáciu, tam je napísané, ako sa to dá vypnúť táto informácia, ale je to dôležité, aby aj klienti si začali túto vec uvedomovať. Z pohľadu opravy chýb ich bolo veľmi veľa, tu vidíme nejaký screenshot, ale keď sa prepneme naspäť do Webjetu, tak v tom zozname zmien je celý zoznam všetkých zmien, alebo oprav, ktoré sme vykonali. Môžete si to samozrejme prečítať. Častokrát sa nám stáva, že je nejaká chyba, ktorú identifikujete vy, klienti, alebo aj my pri nejakých testoch. Snažíme sa to čo najskôr opravovať, čiže v tých snapshot verziách Webjetu sa postupne všetky tieto chyby opravujú. Na záver zase len spomeniem docwebjetcms.sk, kde nájdete všetky aktuálne informácie. Prosím, používajte túto stránku. Pozrite sa, čo je nové v tých verziách, ktoré sa vám idú aktualizovať, aby ste mali prehľad. Ak ste vydržali až do konca, ďakujem. Dúfam, že sa vám tieto zmeny budú páčiť. Kliknite na odber. Vidíme sa.